Ja som strašne zvedavý na to, čo predvedie Maťo. Ja dneska budem sekundovať všetkým chlapcom. Ja som na to do toho ringu. A Maťo je v čile. Vyzerá uvoľnený, v pohode. Dávid Šmolkyzáň, 13K jeho skupina. Často sa pripisuje táto skupina ku novému kontrafaktu. Potom bude asi Dávid nový Rýchlos. A bude to musieť podbiť aj v ringu, pretože Paťo boxovať nie. Akorát som sa povedal, že pôsobí veľmi vyhádzano s tými rukami. Mne príde, že on je totálny športovec. Ja ti poviem tak, že tu je to na mňa veľmi veľká výhoda pre neho v tom, že ako sa hýbe, ako pôsobí. Už na tom pohybe pôsobí tak boxersky, takže som zvedavý, že čo predvedie. Ale pôsobí tak, že už niečo má odboxované. Za mňa toto bude veľmi rýchle, to je môj osobný tip. Veľmi favorizujem Šmolkyho. Na druhú stranu sa mi páči, že Šmolky niečo do trešu, že tam držal taký ten rešpekt Paťovi počas celého toho predzápasového diskutovania o tom, čo sa bude diať v ringu. Dámy a páni, 6. duel na karte FNC 10, na ktorý sa osobne teším, je vypísaný vo váhe do 60 kg. Modrý rok zastupuje borec Spartacus Fajžin pod trénermi Alanom Hanzelom a Marekom Kračovičom. Má 177 cm a 19 rokov. Jeho oficiálna váha je 49,5, ale keď sa vysere, tak 32. Dnes očaká v ringu prvý zápas v boxe. Jeho meno je Martin Maťo z Leopoldova, Nemec. Červený rok patrí zástupcovi fajtoviska, čo sa predčerom obchytkával s Ferom Jokom Zavajca pod trénermi Davidom Škultetým a Jakubom Názdrom a Denisom Vanter. Jak sa volá, že ty jebe? Má 170 cm, 29 rokov a jeho oficiálna váha je 59,1 kg. O chvíľu sa predstaví premiérovo súboj v boxe a jeho meno je David Šmolky Záň! Už si to, bratranec. Keď sa niekde dá vyhalúziť po vyhlasovaní, tak je to právo tu. Ale Šmolky treba povedať, že veľký favorit bratislavského publika. Že asi Šmolky zatiaľ najsilnejší aplauz. To je ver. Do terajšom priebehu turnaja. Tak jeho domov Rača je tu kúsok električkou, 3 zastávky si doma. Šmolkyho. Šmolky má za sebou ťažký príbeh, ako aj on povedal, nie je úplne z jednoduchých pomerov. Boli chvíle, kedy mal čo robiť. Má čo to rozho. Šolky! Šmolky sa baví na tom. Ale Maťo z Leopoldova začal aktívne, nebojí sa toho. Dobre. A ja som prekvapený ináč, Maťa. Aj pohyb tam je. Vôbec sa toho nebojí. Aj pekný náprah. Dobrý pohyb Maťa z Leopoldova. Tak ja som veľmi prekvapený. No. Pekná predná od Šmolkyho. Šmolky teraz dostáva veľkú podporu od publika, no ale Maťo z Leopoldova sa toho vôbec nebojí. Ide do toho presu.
veľmi ťažko ináč, čo to podľudze Maťo Zalopulova. My teraz skočili kolegu. Áno, spozoraj do chrbta. Nie je to úplne rytmické. To je dobrá predná. No ale Šmonky prehrala prvé kolo, dámy a páni. presne tak. Akurát som išiel povedať. Že keď si čakal rýchly koniec v prospech Šmolkyho, Ale Maťo tam líta jak skakalka. áno, to je pravda, jak pingpongová loptička. No ale pri tých úderoch to je cítiť, že Šmonky, keď to trafí, tak to Maťo Áno. cíti. Vidíte, že Maťo z Leopoldova už má aj krv. Ale tou aktivitou z začiatku Šmolkyho zaskočil. A Šmonky už to tam videl. Už vie. A ďalší presný úder. No a už začína byť tvárno do červená. Tak máte rešpekt, to je jediné, čo poviem. Naozaj. Akože